tak to šok. Ježiš, Ivana, to je to. To je teda úžasná novinka. Oci, ty si sa odtiaľto od rana nepohol? A čo mám robiť? Nemám na nič chuť. Hlavne, že klobásu už ješ tretinu. No super, super, dievčatka moje. Poďte do mňa, áno, poďte, pekne ma sekirujte, ešte aj vy. Už ste úplne ako vaša matka. No a presne preto sa s tebou mama nerozpráva, pretože hovoríš, že ťa sekiruje. Nerozumiem. Veď keď ti chce niečo povedať, tak na ňu vždy vybehne, že ťa sekiruje. Však ma aj sekiruje. Tak celý život nerobí nič iné, len ma sekiruje. Ako keby ja som jej urobil niečo zlé. Oci, to s tou Micou sa jej vážne dotklo. Čo? Že som napísal zo pár veršikov, kde som ospieval Micine krivky? No nie len to. K mame si nikdy nebol tak romantický. Ja, že nie som romantický? Ak je niekto romantický, tak... To určite nie si ty. No veď kedy si pre ňu naposledy urobil niečo pekné? Ja? No? Však ja jej dávam skoro všetky peniaze, čo som zarobil. To nie je dosť romantické? No dobre, ale kedy si ju zobral niekam von? Však ja ju stále berem von. Kam? Však k Ženovi. Aj na Rozinom pohrebe sme boli spolu. Dobre, ale ja som myslela tak, že do divadla alebo na nejakú romantickú večeru. Minulý rok sme boli v kine. Aj sme večerali. Pukance. Oh, A tomu ty hovoríš, že si ju stokrát niekde zobral? Však to predsa vôbec nie je dôležité, koľkokrát. To je len také bezvýznamné, nič nehovoriace číslo. Aha. Náhodou to kino to bolo veľmi romantické. Vidíš, s tebou sa vlastne vôbec nedá rozprávať. S takýmto prístupom si ju neudobríš nikdy, oci. Tak ja neviem, no. Čo mám robiť? Čo? Tak zoberem ju k Vladovi na šašlík. Ježiš, oci, šašlík u Vlada nie je romantická večera. Ty počúvaš vôbec, čo ti tu hovoríme? Tak je fakt, akože počúvam, ale nerozumiem. Tak raz ju nezoberem, není dobre. Potom ju chcem niekam zobrať, zas není dobre. Tak potom čo? Možno som na niečo prišla. Urobíme to tak, že necháš mamu, aby si program vybrala sama, ale bez teba. Bezo mňa? To, čo už je na tom romantické? Ja viem, čo myslíš. Voľný deň. Presne tak, dáš mame voľný deň. Čo jej dám?